Zdravím všetkých, čo privítali na tento kanál a dneska vítam u novej hororovej, vlastne to je prvá hororová hry Granny. Túto hru som už dlhšie chcel natočiť, lenže nedostal som sa k tomu, ale môžeme sa na to pustiť. Dobre, teraz som si to stiahol, takže môžem ísť na to, sorry za ten úvod, ale takže tu máme tip. Dobre, no budúci ďalšie ho prečítame, lebo chcem na to pustiť. Je to prvá hororovka, čo na tomto kanále natáčam. Budem sa u toho hovať, lebo som to nehral pár rokov. A keď myslím pár, tak myslím veľa. Naposledy som hral 2. Ale kámo, tu som nebol tak dlho. Mám pocit, že aj tá grafika sa zmenila. A idem klasicky rovno vonku. Lebo, čo som počul, ona sa teraz spawnuje inde než v šklepie. Takže mám prvý hneď pardov shotgun. Mojou úlohou bude čo najrýchlejšie poskladať shotgun a tak ju zabiť. Toto asi ju prilákalo, takže... Lebo počul som, že ona sa teraz nespawnuje v sklepe, ale da kde inde. Čož bude asi pravda. Kamo, to je toto. Ešte som nevidel babču Anču. Ale keď si... Ale tam není? Není. Toto asi počula. Idem rýchlo tam, kde je auto a idem poskladať púšku. Tak, aby som toto nezhodil. Tu nič není. Nie je tu taký part. Ja tu neprilákam ju tu. Tu. Tak ju prilákam. Teraz by mal prísť. Dobre. No ja nechcem nič, ale som kus posratý. Baba, nechaj ma! Piči, som sa posral. Kámo. Teraz mi buší srdce o 106. Deň 2. Dlho som sa tak neposral. By som dačo vyskúšal, len keď sa mi to nepodarí, budem musieť ísť od znova. No. Už ma naháňa. Dávaj! Dávaj! Dobre. Nevie, kde som. Fúha. Kámo. Kód, hneď tu máme kódik, takže zapamätajte si. Prečo som mal hudbu, že ma videla? Tu nič není. Ale ja som sa posral. Ahoj, jak videla? Akurát. Si to sama zhodila. Piča.
Ja čo chcem skúsiť. Ona by tu teraz mala dojsť do tej sauny a ju tam zavriem. Kamo, ale som posratý. Dobre, na budúci diel sa budem pokúsiť utiecť a vy mi napíšete kde. Skáďal sa vám pokúsiť utiecť a toto. Naposledy, čo som to hral, mi urvala tie dvere a sa bojím, že doteraz to bude vedieť. Ale kamo som sa prvýkrát posral. Na budúci diel mi napíšte. Na minútu je stanúta, výborne. Vypadni. Piči. Minútu na to. Piči, uhni. Kurva jedna. Mám minútu na to, aby som došiel do kuchyne, našiel melón. Yes, melón. Obraz. Nič. Dobre. Master key. Dobre. Tu je dačo napísané, ale tu je... Teraz by sa tu akurát spavna, by som sa posral. Keď sa nemýlim, by mal byť už. Už nažive a som počul jak odomky na dvere, takže... Je nažive. Hello, babu. Babi. Kamo. Teraz musím ísť speedruny. Lebo vie, kde som. Kamo. Dobre, teraz budeme dúfať, že tam je kladivo. Na záhradu by len tak nemala chodiť. Dúfam. Prosím, rýchlo, dávaj. Potrebujem v range. Dobre. Vlastne moja hra s ňou je taká, že stále dookola ju budem bejtiť. Toto si počula. Kamo, ja sa bojím, ja som posratý, ja som tu pár rokov nehral. Kamo. Dal tak kde trepu. Dávaj. Malo by tam teraz dojsť. Tá stará babízňa. Ja sa tu skriem, lebo naposledy, vlastne to som už hovoril, že naposledy, čo som to hral, vyrvala tie dvere. Neviem jak, ale dajak, lebo tá stará nemá vôbec žiadnu silu. Keby nemala tú bejsbolovú palicu, je nič.
Kamo, dobre, minúta, ďalšia minúta. Piči tu dala trepu. Kurva jedna. Tá, kurva jedna. Je ďalšia súčiastka do auta. Ešte nám chýba nájsť veľa vecí. Ale Hej! Ale pre tento diel sa asi s vami lúčim. Napíšte na budúci diel, jakou cestou sa mám vydať, že či autom alebo dverami. Po prípade aj to, kde je... Neviem vôbec. Nie, to si už minulým s dvojkou. Ale ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite like, odber. Ja sa s vami lúčim. Pa, pa.